reminded, this moment of timing when your soul needs aligning. Just me, you gon' find it, seeking and hiding, nowhere to find me. Pressure, nowhere to find me. What's it gonna be? What we gonna do? Here we go again. This ain't nothing new. I ain't tryna run game, but it's true, cause you came and you made me feel. You call me for help, you gotta chill. Need time for yourself, you gotta help. This ain't something you felt, it's how you feel. You came and you made me feel. Alright, we built this all wrong, I can't blame. But instead of us tearing it down, rearrange, baby. Don't let it fall. Don't let it fall, girl. Don't let it fall, alright. Don't wanna fight no more. Keep me where I belong. Try and not try, but I just can't hide from your love. Oh, girl, you're shining. Know you're my diamond. You need reminding. This moment of time when your soul needs aligning. It's me you can find it, seeking and hiding. You know where to find me. Pressure, pressure, know where to find me. Pressure, what we looking for? Let me search now. Take the shoes off, put your purse down. How you gonna tell me that it's never gonna work now? Type of shit to make me put a verse down. Worse now, cause we made our bed and got a lay in it. Thought it wasn't hard for me, but every day it is. Heartbreak, such a dark place, but we stay in it. What I'm saying is exactly what I say as I found you. I feel your presence when I'm not around you. Queen in the city, they need to crown you. Holy water, baby, let me drown you. Fire and water, I gotta allow you. Burn out, then reappear. Light still guiding you home, you know I'm there. And rest assured, if you ever needed help or just need a place to hide, no, I keep it to myself, yeah. Oh, girl, you're shining. Know you're my diamond. You need reminding. This moment of time when your soul needs aligning. It's me you can find it, seeking and hiding. Soul needs aligning. It's me you can find it, seeking and hiding. Nowhere to find me. Začíname, končíme. V ľudskom živote je to zariadené takto a nič a nikto na tom nič nezmení. Nič netrvá večne. Život je zmena. Týka sa to aj 37 deviatakov našej školy. Nedávno ste sa boli zapisovať, stískali ste mamikinu ruku. Dnes máte už len jeden deň do posledného zvonenia. Čo sa stalo medzi tým? 80 mesiacov ranného vstávania, niektorí cestovanie autobusom, prekonávanie prekážok v podobe skúšania, testov a písomiek, návšteva divadiel a výchovných koncertov, diskusné krúžky so spolužiakmi počas prestávok. Nezabudnutelné kurzy, výlety, exkurzie, priatelia, prvé lásky. Vašimi sprievodcami po 9-ročnej exkurzii našou školou boli vaše pani učiteľky a učitelia. Im záležalo, aby ste vyrástli nielen do výšky, šírky, váhy, ale aby ste vyrástli na slušných, vzdelaných, rozhladených ľudí, ktorí sa zo života nezlaknú, naopak budú schopní a dobre pripravení sa s ním popasovať. Niektorí z vás neabsolvovali 9-ročnú exkurziu, skôr výlet. Dúfam, že v ďalších mesiacoch a rokoch sa k nám budete hlásiť, priznávať sa a prídete sa porozprávať, pochváliť či posťažovať. My budeme radi, keď sa o vás dopočujeme v dobrom a keď si v novinách prečítame pozitívne správy. Ďakujem všetkým,
ktorí pre školu spravili niečo dobré, zveladili jej meno, zapájali sa aktívne do akcií, zberov, súťaží. V piatok odchádza z našej školy 37 mladých ľudí, po prázdninách začnú písať novú kapitolu svojho života, začnú iné starosti, problémy. Želám vám všetkým, aby ste v dobrom zdraví a v pohode prekonávali každodenné problémy, aby ste mali v živote jasný cieľ a vedeli ísť za ním, aby ste sa dobre uchytili na stredných školách, aby ste sa nemuseli nikdy hanbiť za to, čo urobíte. Prajem vám všetko dobré. Vážení prítomní, milí hostia, rodičia, učitelia a naši spolužiaci. Ďakujeme, že ste dnes tu a zdieľate s nami tento výnimočný deň. Ďakujeme aj pani riaditeľke za jej milé a povzbudivé slova. A teraz, ako sa patrí na poriadne deviatacké lúčenie, začneme krátkym príbehom. Rozprávkovým príbehom. Teda, aspoň sa to tak začína. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna škola. Nie zámok, ale pre nás celkom čarovné miesto. Základná škola, kde žili dve triedy deviatakov, 9A a 9B. Trieda 9A, to bola partia. Keď ste tam vošli, našli ste tam všetko. Smiech, stres pred písomkou, ponožky v prezúkach, aj každodenný boj o miesto pri radiátore. Každý z nás bol iný a každý jedinečný. Filip Baďura vždy vedel, ako si získať učiteľov. So žuvačkou, úprimnosťou a úsmevom odchádza na gymnázium do Šamorína. Ľubomír Baka, expert na tiché sedenie a občasné múdre poznámky. Putuje s Filipom na gymnázium do Šamorína. Náš Leonard Bodiš končí so strašením našich učiteľov a pokračuje v strašení na Kvačalovej ako automechanik. Martina Farkašová si zamilovala svet obchodu už v druhej triede so svojím slizovým biznisom. Jej rozprávkový koč smeruje na strednú odbornú školu obchodu a služieb. Neodchádza však sama. Putuje s ňou jej verná, milá, usmievavá priateľka Barbara Mezejová. Matej Hulman, náš tichý pozorovateľ, si to zamieril na gymnázium Laca Novomestského do Bratislavy. Chomák Dmitro, naše väčšine malé veľké dieťa, pokračuje v predvádzaní bojových chmatov ako asistent predaja v Dunajskej Strede. Petronela Irgelová, vždy o krok dopredu, smeruje na gymnázium do Šamorína. Hanka Kalaberová, to si ty, najlepšia v multitaskingu. Píše, športuje, tancuje a aj sa zasmeje. Putuje na gymnázium Ivana Horváta. Laura Kovačičová si podá štafetu na športovom gymnáziu Ostredkovej. Sofia Kučerová svoju výrečnosť využije na strednej odbornej škole obchodu a služieb. Nasledujú aj naša usmievavá zlatovláska Tereska z Kuby. Spolu ovládnu svet. Kiara Kudriová a Marko Plavy sa rozhodli chrániť ľudí a poriadok. Naši superhrdinovia bez plášťov idú študovať ochranu osôb a majetku. Nikolás Medňarský, jeho svet je plný farieb a tlače. Ide študovať grafiku tlačových médií na Polygrafickej škole v Bratislave. Klára Onteková, naša pokojná a rozvážna duša, bude pokračovať na gymnázium Vincenta de Paula. Tatiana Pitoňáková, múdra, systematická a nezlomná. Smer gymnázium Vazovova.
Milan Válko. Aj keď máš pocit, že sa to nedá rozobrať, Milan ti to zaručene dokáže ako budúci mechanik elektrotechnik. Christopher Vík. Silný ako prúd, no v triede bol uzemnený. Odchádza študovať silnoprúd v Dunajskej Strede. A Richard Weibl, náš vymyselník. Namiesto lopty vám nakopne počítač. Odchádza študovať informačného technika v Bratislave. Náš obľúbený, tichý, usmievavý provokatér Damian Nedoba sa stane mechanikom elektrotechnikom. Náš Sebi Suchánek odchádza študovať na hotelovú akadémiu do Šamorína. A teraz hrdosťou a štipkou nostalgie pokračuje rozprávka triedy 9. B. Nás bolo síce o niečo menej, ale o to viac sme sa vedeli ozvať. Natália Bolemanová. So srdcom na pravom mieste. Ide študovať na zdravotnú školu v Dunajskej Strede. Michal Bor. Ten vždy vedel, ako si získať ľudí. S úsmevom, vtipom a šarmom. Ide na hotelovú školu v Šamoríne. Eroš Tomáš. Vždy niečo opravoval a občas aj pokazil. Ale vždy s úsmevom a pokojom. V Bratislave sa z neho stane stolár. Matej Kalus. Budúci bilingválny mozog. Mierí na bilingválne gymnázium v Dubnici nad Váhom. Eliška Moková. U nej bolo vždy jasné, že má umeleckú dušu. Prijatá na školu umeleckého priemyslu, odbor fotografický dizajn. Nikolás Rigo. Každý jeho účes bol zážitkom. Nie je divu, že ide študovať na Barbera Svetoplukovú. Štefan Rigo, majster opravár. V Bratislave na Kvačalovej sa z neho stane autoopravár mechanik. Silvia Sedlická, to som ja. Skromná, pokojná, trpezlivá, hlbavá, múdra. A vždy pripravená, ako instantná polievka. Gymnázium Ivana Horváta. Viktória Straňovská. Umelecká duša s citom pre históriu. Mierí na školu umeleckého priemyslu, odbor konzervatórstvo a reštaurátorstvo. Ladislav Salaj, náš večne tichý a hlbavý Lacko, odchádza študovať na gymnázium Šamorín. Noel Sásy. Láska k zvieratám mu vždy išla priamo z duše. Prijatý na veterinu v Nitre, chov cudzokrajných zvierat. Hanna Selová, rozvážna, spoľahlivá a pokojná. Jej hlas sa ozýval raz za rok, ale stál za to. Gymnázium Dunajská Streda. Kevin Šágy. Cestovanie a ľudia? To je jeho parketa. Ide študovať služby cestovného ruchu v Šamoríne. Adam Tkáčik, IT génius triedy. Pokračuje ako informačný technik. Možno z neho raz bude ten, čo náhodne vypne celý školský Wi-Fi systém, alebo ho opraví. Tobias Todd. Keby mohol, zapojí aj triednu tabuľu na Wi-Fi. Stane sa z neho mechanik počítačových sietí v Dunajskej Strede. A nie sme to len my, deviatáci, čo sa dnes lúčime. Tento rok školu opúšťajú už vo 8. ročníku naše mega šikovné žiačky. Na 5-ročné bilingválne školy sa dostali Tereza Di Filippo a Eliška Heribanová. Tereza Di Filippo. Tuto je na bilingválne gymnázium Ladislava Sáru, odbor taliančina.
Eliška Heribanová odchádza na nemeckú bilingválnu obchodnú akadémiu Imricha Karvaša. A takto sa pomaly uzatvára veľká kapitola nášho rozprávkového príbehu. Zatiaľ ešte nevieme, čo bude v ďalších častiach, ale jedno je isté. Každý z nás pokračuje na svojej ceste. Niektoré sú rovné, iné plné zákrut, ale všetky začali tu, na tejto škole. A žili šťastne až do ďalšej písomky. Pani riaditeľka má dnes šaty. Pani riaditeľka má vždy šaty. Každý deň krásne upravená brázdi chodby našej školy. Keď však treba, nohavice si oblieka. A občas treba. Ukázať nám, ako pracovať sa má. Rukávy si vyhrňa. Je ako švajčiarsky nožík. Pripravená na všetko. Na všetko. Z dola zabuchnuté dvere. Dieťa v okne. Upeče 30. Uprace 40. Zašije. Opraví. Naučí. Zasadí. Poteší. Postráži. Uzdraví. Pripravená na všetko. Na všetko. Na všetko. Je tu. Tam. A hen tam. Aj tamto. Tu a tam. Je všade. Všade. Je tu ráno. Je tu na obed. Na večer. Cez víkend. Cez sviatky. Ona je tu stále. Stále. Prísny pohľad má. No aj milého slova ti dá. Aj čokolády má dosť. To je naša pani riaditeľka. Ktorá to robí pre radosť. Vážená pani riaditeľka. Vážená pani riaditeľka, dovolte sa nám poďakovať za všetko, čo ste pre nás spravili. Čo ste pre našu školu spravili. Ďakujeme, že ste tu vždy boli pre nás. Aj keď si to náhlas nepriznáme, so svojou neunavnou prácou, odbornosťou a všetkým, čo ste dosiahli, ste sa stali našim vzorom ženy 21. storočia. Ďakujeme. Mesačný spln? Nie. Ako ranná rosa. Detský púder. Rok 1844 ľudový štúr kodifikuje slovenčinu. Ako vôňa nedelných palaciniek. Rok 1846 belgický výrobca hudobných nástrojov Adolphe Sax patentoval saxofón. Marko, ako vôňa konvaliniek. Rok 1799 Napoleon sa dostáva k moci. Marko. Prestaň. Čo sa povedal? Ona sa rozhráme, nie? Nerozumieš tomu? Si počula, čo mi povedal? Čo? Že som šikovná. Juj, ty laker. V roku 1901 Guglielmo Marconi utočil prvé bezletové spojenie cez Atlantický oceán. Marko. Čo sa to povedal? On sa rozhráme, nie? Nerozumieš tomu? Dnešný vtip? Jaj, áno. Že Chris sa nezmestí do dverí. Dnes som nemal domácu a nekričal. Marko. Čo sa povedal? Mám si ju dorobiť, nie? Ach, aj on je taký láskavý. Pochopenie pre každého má. A je múdry, aj ryby chytá. Ale milé slová rozdáva. Vážený pán zástupca, ďakujeme. Vážený pán zástupca, ďakujeme za každú dušou odovzdanú hodinu, za vašu nikdy nekončiacu prácu, ľudskosť a pochopenie, ktoré ste nám odovzdávali celé naše štúdium. Ďakujeme. Ne, ale fakt naozaj. o čom ty hovoríš? Si trošku mimo. Áno, Leonard mimo. Ale rátaj. Však ja rátam, jak rátanie prsty ako Leonard nepotrebujem. Englerová, Nemetová, Krnčanová, Selejová, Samrdžej, Fodrová, Vaseková. 6 či 7? Aká Samrdžej? Samuraj? Uá. No však tá, sám. Šamariaj. A tu ste nemali, tu sme my vyvolení. Dobre, tak 6. A vy? Selová, Šamariaj, Bugárová a Marcel. Ha, 5. 4. Ok, tak ale my sme lepšie učiteľky. Čo dávaš, Englerová? Pani učiteľka Englerová. Pani učiteľka Englerová, lehnická legenda,
Naučal Lehnice čítať a písať. A na to nemáte. Selejová. Pani učiteľka Selejová. Pani učiteľka Selejová. Pozor, pozor, ona vám bola triednou len preto, lebo sa nad vami zľutovala. Lebo ona je taká bezhranične milá, dobrá, voňavá. Hotový chodiaci plišáčik. Kývami. Krupice s tebou, legendu máme aj my. Presne, teraz sadaj a študuj. Ju si ani vidieť nemusel, len rkot kľúčov si započul a tvoje telo okamžite rovnice riešilo. Ako ten Pavlov reflex. Pavlov reflex. Pri nej si len počítal. Občas niečo zlikvidoval, ale počítal. Všetko bolo načasované, všade vládol poriadok, ticho a systém. To boli časy. Cítil som sa ako si bezpečne, po stenách som neliezol, veci z okna nevyhadzoval, nič som neolizoval, bezpečne. Pani učiteľku Fodorovú ti nechám, ale čekuj, my sme mali smrteľné trio. Šamariaj, Bugárová a Marcel. No skús neprečítať povinné čítanie pri Šamariaj. Ona ti vyletí ako divé zviera a roztrája ťa na márne kúsky. Ešte aj 10 ti zje. A Bugárová, a.k.a. školská kávičkárka. Veru, mal si s tým problém. Keď ti život bol márny, stačilo poprvé narúžovať sa, po druhé prežúvať a po tretie nevidieť vyčasovať sloveco zájn. Čo je? No keď Šamariaj nebola v škole, bola tu Bugárová. A keď tu nebola Bugárová, bol tu Marcel. A keď tu nebol Marcel, hádaj čo, bola tu Šamariaj. Ach, non-stop kontrola, smrteľné trio. No a čo my? U pani učiteľky Vlasekovej si sa mohol sťažovať iba na lampáreň. A keďže žiadny zlatý viek nemala, všetko si sa musel naučiť. My sme sa pri pánovi učiteľovi ani učiť nemuseli. Všetko sme sa naučili len v prvom ročníku, len ako si sme na to pozabudli. Vážená pani učiteľka Fodorová, chcela by som vám zo srdca poďakovať za všetky tie roky, ktoré ste nám venovali. Ďakujem vám, sme nielen získali vedomosti, ale veľa pochopili o živote, rešpekte a priateľstve. Vždy ste mali trpezlivosť a pochopenie, aj keď to s nami nebolo jednoduché. Vaša podpora a povzbudenie pre nás veľa znamenali. Ďakujeme. Vážená pani učiteľka Vaseková, chcel by som sa vám poďakovať za to, že ste to s nami dotiahli do úspešného konca a chcem sa poďakovať za vašu nadľudskú dávku ochoty nás niečo naučiť a zo srdca veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme vám, naše legendárne trio, pani Šamariaj, pani Bugárová a pán Marcel, za všetky tie roky a nervy, ktoré ste nám venovali. Pani Šamariaj, čítanie sa mi bola životná povinnosť, ale keď nie, tak životná hrozba, ale aj tak vás máme radi. Pani Marcelová, vy ste boli naša kávová kráľovna, zároveň aj oko veľkého brata, ktoré videlo rúže, pupky aj zlé časy slovies. Pán Marcel, keď ste tu neboli vy, boli tu oni. Prosto nikdy sme sa necítili úplne sami, ale za to vám všetkým pekne ďakujeme. Ďakujeme našim učiteľom, ktorí s nami dennodenne bojovali a snažili sa nás všetko naučiť. Milí učitelia, pripravovali ste nás nielen na ďalšie štúdium, ale aj na život. Vašim prvoradým cieľom bolo vždy vychovať z nás dobrých a úspešných ľudí. Ukázali ste nám, ako žiť a fungovať v kolektíve, prijať a tolerovať vlastne i cudzie chyby a ako nájsť vo všetkých niečo dobré. Naša vďaka patrí pani učiteľkám, pani učiteľke Ďurovičovej, pani učiteľke Keseciovej, pani učiteľke Eršekovej, pani učiteľke Krocíkovej, pani učiteľke Vistákovej, pani učiteľke Gondovej, pánovi učiteľovi Hluchovi, pánovi učiteľovi Horvátovi, pánovi učiteľovi, pani učiteľke Omer, pani učiteľke Ondrejkovej, pani učiteľke Sarkaovej, pani učiteľke Terajščákovej. Milé pani učiteľky prvého stupňa, vám patrí veľká vďaka, že ste nám dali všetky potrebné vedomosti, starali ste sa o nás. Pri vás sme sa vždy mohli cítiť bezpečne, lebo ste boli naše druhé maminky.
Zo srdca ďakujeme pani učiteľkám, pani učiteľke Dupajovej, pani učiteľke Belčkaji, pani učiteľke Englerovej, pani učiteľke Potiskovej, pani učiteľke Šolšovej, pani učiteľke Maslišovej, pani učiteľke Denešovej, pani učiteľke Méry, pani učiteľke Náď Raci, pani učiteľke Danišovej. Milé pani vychovávateľky a asistentky, sme vám veľmi vďační, že ste sa o nás po škole dobre postarali. Ďakujeme pani vychovávateľkám, pani vychovávateľke Molnárovej, pani vychovávateľke Ollíkovej, pani vychovávateľke Bugárovej, pani vychovávateľke Šnegeňovej, pani vychovávateľke Mesárošovej, pani vychovávateľke Bronaji. Ďakujeme aj pani asistentkám, bez ktorých to skrátka by nešlo. Pani asistentke Maďaričovej, pani asistentke Potočiovej, pani asistentke Hincovej, pani asistentke Štepekovej, pani asistentke Zemánekovej. Naša vďaka patrí pani upratovačkám, pánovi udržbárovi, pani ekonómke a pani zdravotníčke. Veľké ďakujem pani Aránke Suliovej, pani Marte Šípošovej, pani Ivete Šípošovej, pani Mónike Brezovskej, pánovi Jančimu Údržbárovi z Vindičovi, pánovi Mónike Horvátovi a pani Júlie Botovej. Uvedomuje si, že po dnešku to tu nechávame na nich? Áno, školu, chodby, triedy a ten jeden neidentifikovateľný zápach telocvičný. Ale hlavne naše vedomosti a skúsenosti. A to, ako prežiť na tejto škole. A preto sme sa rozhodli, že vám niečo odovzdáme. Nielen slova, ale aj tajnú škatulku školského prežitia. Prvá vec. Kalkulačka bez batérie. Na písomkách vám je síce zakázaná, ale aspoň si s ňou zakriete ťahák. Druhá vec. Stará žuvačka. Symbol všetkých hodín, kde ste síce nemohli rozprávať, ale žuť ste mohli. Potajme. Zápisník výhovoriek. Tu nájdete všetky klasiky od Zabudol som si doma zošit až po Pes mi zjedol referát. Ak nezjedol, tak aspoň ohryzal. Ale teraz trochu seriózne. Vieme, že byť mladším žiakom nie je vždy ľahké. Chceš byť dobrý, chceš si zapamätať rozvrh, alebo chceš nájsť vece, ktoré nie je obsadené. A preto vám chcem len povedať, nebojte sa. Každý z nás stal tam, kde ste teraz vy. S veľkými očami, s veľkou taškou a so strachom z každého zvonenia. Ale nebojte, prejde to. A jedného dňa budete stať tu, kde dnes my. A smiať sa na tom, ako ste si prvý týždeň nevedeli nájsť triedu. Takže vám odozdávame nielen túto škatulku, ale aj nádej, že to zvládnete. So všetkým. S testami, s obedom, ale aj s triednou pani učiteľkou. Držíme vám palce, mladší kamoši. A pamätajte, raz vy budete tí veľkí. Pracujte na sebe. Tak, aby ste mali čo odozdať ďalej. Dominik, máme problém. Zase si zabudla kľúče od skrinky? Nie, deviatáci odchádzajú. Navždy. Vieme, všetci to vieme. Aj keď niektorí doteraz neodozdali učebnice, takže sa možno ešte vrátia. Ale teraz vážne, čo budeme bez nich robiť? Kto nám bude radiť, ako prežiť písomku z matiky? Alebo ako sa nenápadne napiť vody počas testu tak, aby to vyzeralo ako hlboké rozmýšľanie? Kto nám ukáže, ako správne sedieť na sedačkách pred riaditeľňou? Alebo ako napísať úvahu o literatúre bez toho, aby si ju čítal? Jednoducho, boli ste naši mentori v tom, čo sa v škole fakt ráta. A teraz odchádzate. Fňuk. No dobre, ale ako hovoria ostatní učitelia, oni už musia odísť. Tak im aspoň niečo pribáme na cestu. Dobre, ale čo im dáme? Pagáč pre chvíle, keď život nie je sladký, ale stále môže byť mastný. Minca pre prípad núdze, alebo keď v automate ostane presne €20 do tvojho obľúbeného nápoja. Cukrík pre chvíle, keď život bude trpký.
Guma, lebo nie všetko vyjde vždy na prvýkrát. A menný zoznam, aby ste nezabudli, ako sa voláte. Mišo. A teraz vážne. Aj keď ste boli občas hluční, občas meškali, občas si omylom zabudli domácu. Boli ste naši veľkí súrodenci v školskom živote. Vďaka vám sme vedeli, že všetko sa dá prežiť. A tak vám želáme, aby ste si z tej taštičky zobrali nielen bagáč, ale aj odvahu. Majte sa krásne, deviatáci. A hlavne nezabudnite, kto vám ako prvý ukázal, kde je zborovňa. Milí rodičia, slová len ťažko obsiahnu všetko to, za čo sme vám vďační a čo ste pre nás urobili. Tak to skúsme cez čísla. OK, teda, ďakujeme za 2346 rožkov, ktoré ste nám na našu základoškolskú kariéru pripravili. Ďakujeme aj za 984 čokoládok, ktoré ste k nim pribalili. Ďakujeme za 1456 mamataxíkov z, ale aj do školy. Ďakujeme za 3156 hodín, ktoré ste pri nás odsedeli, kým sme si domáce spravili. Ďakujeme za 36 hodín, ktoré ste vysedeli na rodičovskom. Ďakujeme za 1 000 000 eur, ktoré ste na nás, ale hlavne túto rozlúčku minuli. Ďakujem za 1980 ranných úsmevov a 980 ranných to dáš a drž sa. Ďakujeme, že ste nám každú novú informáciu aspoň 5-krát zopakovali. Pozdrav sa, pozdrav sa, pozdrav sa, pozdrav sa, pozdrav sa. Naozaj je toho veľa, čo ste pre nás urobili. Veľa ste nás toho naučili. Ale dajme si všetci ruku na srdce. Nie sme to len my, kto sa toho veľa naučil, ale aj vy. Čo také? Tak napríklad sa naučili a vytvorili desatoro, ako 100% vytočiť pubertiaka. Aké desatoro? No, ako vytočiť pubertiaka. Po prvé, povedz mu dobré ráno. Po druhé, používaj jeho slang. Po tretie, polož mu otázku. To vytočí. Po štvrté, prejav mu náklonnosť na verejných miestach. Po piaté, zavolaj mu na mobil. Po šiesté, prežúvaj alebo vzdychaj. Úplné kombo. Po 7, pozeraj na ňo uprene. Po 8, povedz mu, nech si uprace. Len to nie. Po 9, počúvaj hity 90 rokov. Po 10, pospevuj si alebo tancuj. Jaj tak, to desatoro, takto isto vytočí každého pubertiaka. Ale teraz naozaj, milí rodičia, ďakujeme vám zo srdca. Za vašu lásku, trpezlivosť, podporu a povzbudenie počas všetkých tých rokov. Za to, že ste nás viedli, aj keď sme sa občas tvárili, že všetko vieme najlepšie. Za to, že ste nás držali, keď sme padali a tešili sa s nami, keď sme rástli. Bez vás by sme tu dnes nestáli, pripravení vykročiť do ďalšej etapy života. Ďakujeme, že ste tu pre nás boli a veríme, že aj vždy budete. Vážení hostia, dovolte nám predviesť našu šikovnosť a zručnosť. Ako prvé by sme vám radi zaspievali pieseň o tom, ako sa dnes fantasticky cítime. Potom by sme vám zatancovali našu tanečnú virtuóznu zostavu z divokého západu. Rozmýšľajúc nad tým, čo by vás, milí rodičia, potešilo, rozhodli sme sa tancom oslaviť to najlepšie z minulého tisícročia. Rozlúčime sa s piesňou, ktorú si sami zahráme a zaspievame. Za život, čo mám a za každý deň, čo príde, to, čo ma mi stačí, keď život mi dopraje, pomoci mnou vyjde. Ja každý deň šťastný, to šťastie je na šťastie, navždy už povinné. A kľudne aj zasní, to svetlo mne tu mnou vyjde. Keby prídu blesky a to slnko zájde, a ja zvíňam z cesty, viem, že novú nájdem. A ja nie som bezkým, ale každú zvládnem, lebo žijem, nespím a verím v nádej. A ja verím v to, že aj krok do prázdna je veľký krok. A ja verím v to, že sa odrazí vždy, keď tu si aj deň príde. Búrka a slnko nesvieti.
sa to dá. Víťazí prehrá, preto čo mám rada odovzdám. Do tmy svetla. Ja idem si, vtedy deň je lepší. Mať iba si, veď ti to viac väčší. Aj keby príde búrka a slnko nesvieti, ja idem si. Aj keby príde búrka a slnko nesvieti, ja idem si. To let you know I can really shake them down. Do you love me? I can really do. Do you love me? I'm in the mood. Do you love me? Do you love me? Now that I get there. Watch me now. Working on, baby.
and cold. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long now. I find someone to stand up. Saw the writing on the wall.
better say it right now, cause you don't have another day. Cause we're moving on and we can't slow down. These memories